Veľavážený výbor, nechali sme si vás volať, aby sme dostatočne ukončili konflikt, ktorý pred rokom začal Jean Kren, úradne známy ako Jan Rokošak. Na podnet tejto skutočnosti sme chceli Jeana Krena potrestať spôsobom nám vlastným. Jeana Krena sme v ten deň v Čunove nevedeli nájsť a na jeho zločin sa zabudlo. Ale dňom, keď napadli psycha, Filého a nakoniec nášho vedúceho, alebo vedúcka, ako chcete. Kráľa. Pardon, kráľ. Však som kráľ, ne? Sa všetko zmenilo. Považujeme to za vážny dôvod a požadujeme o povolenie napadnutia Čunova a vyrovnať sa so Jeanom Krenom. Zbláznili ste sa? Nie je možné, aby ste nabehli do Čunova a išli tam biť sa, hlava nehlava. Chorí. A to už prečo? Kedy v južnom okrese Bratislavy vznikali medzi dedinami rôzne konflikty a riešili sa takzvanými hrami rešpektu. A o čo ide? Jarovskí Benjamini. Chceme vyzvať Čunovcanov na hry rešpektu. Tak to nevyhráme. A ty to vieš. Aký máš plán, kráľ Šalamún? Podvod. Dámy a páni, súboj sa môže začať!